Dúfam, že počujete kvapky dažďa a ruch automobilov za oknom, lebo to je to, čo ja počujem každý deň. Ideme na nákup. Hej, vítajte naspäť. Ospravedlňujem sa za ruch, ktorý počujete vonku. Naozaj, ale nemám s tým čo spraviť. V minulej časti sme boli v sekáčoch a ja som chcela ísť na normálny nákup, ale to som ako si nestihla. Takže ideme dnes, pretože momentálne už mi asi začal školský rok, ale teraz keď to natáčam, tak som akože... Je tak týždeň do toho, kým mi začne školský rok. A chcela som si kúpiť práve nejaké veci aj do školy, aj na oblečenie, čo sa týka topánok, do DM-ky chcem ísť. Takže myslím si, že a chcem ísť predtým všetkým na kávu. Idem s kamoškou, lebo je škaredé vonku, tak sa potrebujem trošku nejako nakofejnovať. Takže ideme spolu na nákupy, budeme nakupovať a dáme si haul a myslím si, že sa budete baviť rovnako ako ja týchto najbližších 8 minút spolu. No a po kavičke som sa teda prešla mestom a išla som do Vaňkovky, kde som išla hlavne do CCC, kde som pozerala mokasíny. A mali tam veľmi pekné kúsky, ale niektoré vyzerali veľmi podobne tým, čo mám. A zobrala som si toho teda akože dosť na skúšanie, tieto sa mi najviac páčili. A stáli, že 80 € a to som sa na to úplne necítila. Ale vyskúšala som si viac než dosť, podľa mňa. Hlavne akože aj na platforme, aj na nie platforme. Potom sa mi všetky zdali rovnaké a zároveň každá nejaká iná, takže som to akože tak trochu vzdala. A odišla som k Baťovi, kde som pozerala iba jedny mokasíny, ale našla som tam takéto čižmy, ktoré vyzerali podľa mňa dosť cute, ale zistila som, že ja vlastne mám veľmi podobné doma, takže som si ich ani nezobrala, ani som sa viac za nimi nezamýšľala. A potom som išla do Tigru, kde som zistila, že predávajú strašne veľa somarín, ktoré človek vlastne ani nepotrebuje, ale našla som takéto nejaké rozdeľovače a nejaké plánovače, ale žiaden úplne taký plánovač, ktorý by som ja nejako chcela. No našťastie mali dlhé sviečky, ja som vtedy nejaké chcela, takže som si zobrala aspoň tie. A potom som už išla do Prepáčte za pauzu, ale dnešné video sponzorovali parížske vône, pretože ja mám voňavých neurekom. A teraz majú Black Friday zľavy, ktoré platia až do 16.12. A sú to 30% zľavy, ak použite kód Livia Black. Ja vám teraz tipím na nejaké svoje obľúbené. Napríklad táto 58 je veľmi príjemná, neutrálna, jemne sladká. Túto 340 som dostala teraz, takže je ešte relatívne plná. A tiež je to nič také svieže, dospelé, vonia mi to strašne ako duty free zóna na letiskách. Neviem, aká je to voňavka, ale dobrá. Táto P34 bola teraz asi moja obľúbená, pretože som veľmi rada kombinovala s mojím YSL-kom. Sú tak podobne ťažšie a sladšie, ale mi sa to veľmi páčilo dokopy. Alebo potom ešte aj s touto kokosovou. Takže ak chcete 30% zľavu, použite kód Livia Black na parížských vôňach, platí to aj pre Slovensko, aj pre Česko. No a vracame sa teda naspäť do DM-ky, kde som sa samozrejme držala asi viac než pol hodinu. Ovoňala som každý jeden sprcháč, čo tam cca tak nejako mali. A potom som išla k dekoratívke, lebo som chcela dve ceruzky na ústa. Ale zistila som, že jednu som už nevedela nájsť, ktorá sa mi pôvodne páči. A jedna je táto 04 a jedna je 10. Tú 10 som nikdy predtým nebola, ale zistila som, že je veľmi pekná. No a potrebovala som potom ešte nejakú voňačku do prania a už som bola zúfala, tak som zobrala toto Alprom mliečko aspoň so sebou. Som späť na byte. Začala som byť extrémne overstimulated a hangry v Vaňkovke. Takže som si musela ešte zobrať kebab. Ukážem vám ho. Musím si najskôr prezrieť tričko, lebo toto podľa zamažem, keď si ho dám. Nič som nakoniec nekúpila skoro z toho, čo som úplne takže chcela. Ukážem vám ho, najskôr vám ukážem jedlo, lebo sa chcem najesť, lebo som hangry stále. Najem sa a potom vám ukážem všetko, čo som si kúpila, keď sa ukludním trošku. A možno zajtra by bolo lepšie svetlo, ešte neviem. Bola som na kebabe, čo je oproti Hlavasu. Mal 4,0 hviezdičky, tak si hovorím, že ten bude dobrý. Ale Ujo mi tam dal úplne všetko, že olivy, všetku zeleninu, olivy, balkánsky syr a ešte falafel. A ja som si vypýtala, že viete čo? A že aj si zľavu mám, tak aj s týmto oným mliečkom a to stalo 150 korún. Je to nejaké mokré už niečoho. V živote som to mliečko nemala, takže to chcem ochutnať. To je strašne sladé. Keby ste balkánsky sír rozmixovali s normálnym mliekom, tak to chutí. Akože je to fajn, ale je to strašne slané. No ale bála som sa, že malý kebab bude strašne mať, tak som si dala veľký. Takže ho idem rozrezať na polku a tú druhú polku si nechám asi zajtra na obed, alebo čo, to je strašne veľké. So fucking nice. Samozrejme si dáme aj rýchly taste test. To je záštok. Let's go.
Idem si pustiť nejaký seriál, idem si zjesť. Možno zjem aj tú druhú polku nakoniec. A dávam hol žuklodina, hej? Trošku som si poležala, dala som sa do comfy svetriku, som ready urobiť hol. Hlavne kvôli tomu, lebo chcem si robiť poriadok v izbe a potrebujem si zapáliť sviečku, ktorú som si kúpila. Ako sme mohli vidieť, skúšala som si v CTC strašne veľa topánok a nakoniec vlastne neviem, či všetky, čo som si neskúšala, či neboli až príliš podobné tým, ktoré mám. Možno tie zlaté pracky len z nich musím dať dole, neviem, ale topánky som zatiaľ nekúpila. Na druhú stranu v DM-ke som nechala 30 eur. Kúpila som si takéto nejaké, že pracie pieriky na bielenie oblečenia. Lebo mám problém s praním, že moje biele veci sa pravidelne zašednú alebo niečo také, takže som si kúpila takúto nejakú špeciálnu vecičku. Prací prášok na tmavé oblečenie, lebo mám na biele, tak som si kúpila toto. Lebo Avivaš som si kúpila včera. Takú drahú, lebo som zvrala, že kúpim si dobrý prací gel. To bola Avivaš, iba voňačka. Dospelák. Z toho som chytila celkom smutok, že vlastne neviem rozoznať ani Avivaš a prací gel, tak som si, že OK, idem skúpiť nejakú voňavku do izby. Tieto sú také klasické, ja ich mávam. Eukalyptová je strašne dobrá, že keď sa cíti trošku choro. A toto je nejaká, že pomarančová, to bude volať tak trošku, vonie tak trošku ako Vianoce alebo jeseň, dúfam, že iba tak trošku. A túto sviečku za 170 korún, 180, ale voňala strašne dobre. Tých mydelných vecí, čo som chcela, kúpila som dal na ruky. To tak strašne krásne vonia. Normálne som rozmýšľala, že si kúpim toto a budem to používať na telo, lebo to tak nádherne vonia. My to aj doma tak používame a asi som to mala spraviť. Ale zobrala som si nakoniec to obyčajný palmolive, lebo to vonia úplne krásne čisto. To je... Neviem prečo, to je vôňa môjho detstva. Toto. A ešte takýto scrub. Kúpila som si aj tie nálepky, čo som chcela. A kúpila som si aj ceruzky. OK, veľmi príjemná ceruska. Odporúčam 10 kúpiť, ale odporúčam aj tú 4, lebo ona je fakt taká, že your lips but better a toto je také trošku tmavšie. No a posledné veci, čo mám, tak to sú vlastne z Tigeru. A tam som si uvedomila vlastne, aký Tiger je strašne drahý. Lebo ja som si chodila väčšinou kúpať zo šty, že do Kiku, alebo do Actionu, alebo do Teddyho, alebo takto nejako. Ale proste v Tigeri majú zošity, že za 150 korún, proste cez 6 eur. A toľko plánovačov a somarín tam majú, že reálne mi z toho prišlo špatne, že koľko produktu sa zbytočne produkuje. Ale chcela som taký malý notepad. A kúpila som si takéto, akože ono je to, že na dní rozdelené. Ale ja mám v pláne to nemať na dní rozdelené. Ja to len proste chcem, aby som si to stadiaľ mohla otrhnúť, nalepiť a napísať si tam zoznam vecí, ktoré potrebujem, napríklad zoznam do obchodu, alebo ten deň, keď musím niečo proste akutne spraviť, alebo na ten týždeň, alebo keď sa učím na skúšku, takže si napíšem, že aké strany som ešte nemala alebo mala. Kúpila som si ďalej sviečky, lebo ja tu mám taký jeden, do ktorého sa zapichnú také tie stojaté sviečky. A jedna rustikálna sviečka tam stála 30 korún a týchto 9 stálo 90. Tak som povedala, že ušetrím a kúpim si 90. No, takže neboli to vlastne vôbec úplne úspešné nákupy. Cítila som sa teraz ako shopaholic Nicole, že som vám ukazovala somariny, čo som si pokúpila. Ale akože teším sa teraz, keď som doma, že čo som si kúpila. Teším sa z toho. Ale keď som bola v tej Vaňkovke, tak som sa teda fakt netešila. Lebo som mala pocit, že tam umieram, že tam je milión ľudí, všade hrala iná hudba, v každom obchode bola iná teplota z nejakého dôvodu, niekde som sa potila, niekde som išla zamrznúť a stále mi bradavky. Ježišmaria. Excuse you? A bola som hladná. Nechcela som ísť domov. A bola by zima na kolena, ale za to môže môj outfit. Každopádne, ďakujem za pozeranie. Nie. Peace out. Bye.